tá doba bola naozaj tak nastavená, že od toho, ako sme skončili školu, nás všetci učili, OK, toto je také, také ochorenie a daj také, také lieky. Tam to končilo. Keď pridáte k tomu lieku zmenu životného štýlu, gro stravovanie, ale samozrejme všetky ostatné veci, pohyb, spánok a tak ďalej, tak vy si viete, ale že niekedy až znásobiť efekt liečby. Tí, ktorí žili pokope na hromadke, ešte zvieratá a tak ďalej, mali o mnoho menej závažnejších ochorení ako tí, čo sa umývali 100-krát za deň. Základ taniera, táto rastlina strava, ale ten zvyšok naozaj pre niekoho meso, pre niekoho cukry, pre niekoho tuky, to naozaj je tak. Sme tak odlišní, že ako metabolizujeme jedlo, je dokonca že 10-násobné rozdiely. 70% nášho imunitného systému sídli v našich črevách. To znamená gro. Základ imunitného črevného systému je ten, ktorý ovplyvňuje celé naše črevo. Milí fanúšikovia podcastu Powerlogy, moje meno je Dušan Plichta a vítam vás pri ďalšej epizóde s veľmi cteným hosťom a odborníkom na slovo za tým a takto tu v obleku sediacim čerstvým prednostom gastroenterologickej kliniky v Bratislave, v Petržalke na Antonskej, ale zároveň aj vlastne autorom knihy Zdravie bez liekov a vlastne tak vedúcim aj súkromnej ambulancie gastroenterologickej kliniky vlastnej, pánom Ladislavom Kuželom, docentom a doktorom. Tak je mi cťou a tu privítať u nás Powerlogy. Ďakujem krásne za obrovský úvod a krásne všetko a hlavne pozvanie. Čiže veľmi si to cením, ďakujem veľmi pekne a teším sa na rozhovor. Tak aj ja si to cením na takú pre mňa veľmi fascinujúcu odbornú debatu v téme, ktorá mňa veľmi zaujíma, fascinuje a vlastne vidíme tam často podľa mňa aj trošku takú tú pandorínu skrinku v niektorých prípadoch. Ale tak poďme priamo k veci. Začal by som vašou knihou Zdravie bez liekov, ktorá mne veľmi rezonuje, pretože ja tak tie lieky vnímam ako dobrú krátkodobú pomoc akútnu, ktorá je veľmi dôležitá, ale v takom tom prístupe k zdraviu, tak ja som to tak prirodzene mal od malička, chvála Bohu, že po nejakých tých klasických antibiotikách už veľmi dlhý čas lieky ako keby nepotrebujem, chvála Bohu, alebo vždy sa snažím to ako takú poslednú možnosť dať. A vy ste v tej knihe spomínali teda ten váš príbeh, že vlastne tiež ste si prešli nejakým prechodom a potom vlastne niekde to tak kliklo. Kde bola tá zmena? Že čo to tam vlastne u vás bolo? Jasné. Dám asi krátky príbeh, lebo toto je akože naozaj, že dlhá, jak sa hovorí, že story, ale dáme, že long story short. Čiže krátkosti. Ja ako gastroenterolog som bol odchovaný doslova na vede. To znamená, čo malo stupeň nejakého dôkazu z vedeckého pohľadu, bolo pre mňa tak dobre, že som to potom používal v praxi. A tá doba bola naozaj tak nastavená, že od toho, ako sme skončili školu, nás všetci učili, OK, toto je také, také ochorenie a daj také, také lieky. Tam to končilo. Nikto neriešil. To nie je len strava, to je vlastne celá životospráva, čo naozaj sa ukazuje zo dňa na deň, lebo preto hovorím zo dňa na deň, lebo tých štúdií pribúda nekonečne veľa. A to sa ukazuje, že jak je to veľmi podstatné to, čo naši predkovia robili, my teraz nerobíme. No a teda naspäť k tomu príbehu, takto odchovaný a tým pádom ešte odchovaný na tom, že roky nám bolo vtlkané do hlavy, že genetika je základom. To znamená, že čo dostaneme od svojich rodičov do vienka, v podstate nejak veľmi nevieme zmeniť. To znamená karma, osud, nazvíme to hociako. A
keďže žiaľ po otcovej línii sme mali strašne veľa srdcovo-cievnych ochorení v rodine, žiaľ všetci aj otec na to pominuli a tak nejak v kútiku v hlavy som toto mal niekde a popri tom som si povedal, čo môžem urobiť, dobre, tak berem lieky. Tak som bral nátlak, chodil na pravidelné kontroly. Strih, dostal som infarkt takého rozsahu, že v podstate len vďaka klopem kolegom a rýchlej pomoci z Národného ústavu srdcovo-cievnych chorób som tu, kde jedna cieva sa úplne uzavrela, tri ďalšie skoro uzavreli. Mm-hmm. No a potom to obdobie bolo, to zase prebehnem, intenzívka, hrz liekov ráno, obed, večer a teraz som mal tesne po 50-ke, ale si tak, akože takto, keď by som mal ostať do konca života, proste pre mňa to bolo nemysliteľné. Plus ako obmedzenia, neviem čo, tak som začal študovať ešte tam na tej intenzívke a potom, no takto sa mi oči začali otvárať zo dňa na deň, lebo to množstvo dôkazov, ktoré už tu máme a nevyužívame, bolo pre mňa akože dých berúce z toho pohľadu, že prečo sme takí hlúpimi doktori, že naozaj sami neštudujeme, keďže nás to škola neučí, tak by sme mali sami si to naštudovať a nehľadáme takéto zdroje. A to nehovorím o zdrojoch, že jedna pani povedala a v podstate nejaké alternatívne veci, ale tu hovoríme naozaj o veľkých univerzitách typu Harvard, Stanford a tak ďalej. Najrešpektovanejšie na svete univerzity. Tieto výskumy podporujú, grantujú a výsledky jednoznačne ukazujú, že áno, lieky nemôžeme zatratiť, pri niektorých ochoreniach bez nich nevieme, ale a to, čo je to fascinujúce a čo je to famózne a chvála Bohu, na sebe som to najprv odskúšal, až preto potom tá kniha vznikla a to odskúšanie bolo o tom, že keď pridáte k tomu lieku zmenu životného štýlu, gro stravovanie, ale samozrejme aj všetky ostatné veci, pohyb, spánok a tak ďalej, tak vy si viete, ale že niekedy až znásobiť efekt liečby. Čiže čo by za to dali iné farmaceutické spoločnosti, ktoré na konci dňa ťažké miliardy dajú do výskumu a príde na trh liek, ktorý má účinnosť niekde na úrovni, že 40% pacientom pomôže. Všetci si tlieskame, tešíme sa, že wow, tu máme famózny liek. Keď má 60%, tak to už je že zázrak. 80% pomaly ani žiadny nedosahuje. A to sú presne tie štúdie, že jedna skupina nebere nič, čiže placebo, ano. A druhá berie liek. A tak toto ukazujú. A zrazu toto, čo hovorím, tie výskumy ukázali, že keď pri určitých ochoreniach tomu lieku, čo má, dajme tomu úroveň, že 30% alebo 40%, pridáte zmenu životosprávy, a teda gro stravy, tak vám to skočí na 80%. A tak, čo je neuveriteľné. Lebo len pridáte to, čo naši predkovia robili a zrazu na konci dňa ten efekt je fantastický. A umožňuje, čo aj ja musím klopať a som toho dôkazom, a nie len ja, ale strašne veľa 100 000 odliečených pacientov na svete, že viete tým pádom u niektorých pacientov naozaj aj z tých liekov potom pomaly postupne uberať. Len tým jednoduchým, že naozaj sa začnete zamýšľať nad tým, čo si na ten tanier dávate, ako sa hýbete, ako spíte, nehovoriac o úrovni stresu a tak ďalej. Čiže tie také základné veci, ktoré naozaj by sme mali sa k ním vrátiť. Ďakujem pekne. No, dá sa to tak uchopiť, že istým spôsobom medicína a tie štruktúry, ako to máme, že sú nastavené nejak historicky a sú možno trošku pomalšie a tá veda a výskum je niekde popredu. Tomu odpovedá aj taká kniha, neviem, možno my ste sa k nej dostali, ktorá vlastne popisuje cez stratu spojenia skryté príčiny alebo možno také netradičné príčiny depresie, kde vlastne ten autor len sám prešiel takisto cez nejaké svoje údolie bolesti 20 rokov užívania antidepresív. A vlastne zistil, že ako keby v tých cykloch oni krátkodobo účinkujú, ale keď nevyrieši ako keby iné faktory v živote, že potom potrebuje vyššiu dávku a plus má väčšie tie side effects, tie neželané bočné faktory, že priberal, hej, alebo nejak sa to ako keby prejavoval, že sa potil príliš a tak. A to vlastne on hľadal takisto ako vy hovoríte, že na Cambridge, na Harvarde a teraz vlastne sa dostal k tým vedcom a oni mu povedali, že my už vieme, že to takto nefunguje. Hej, že my to vieme a my to už vieme, ale teraz to ako keby nedá sa to len tak nasadiť a zároveň je to ešte nejaké placebo, ktorému ľudia veria. Takže to je taká fascinujúca vec, že ako hovoríte, že to nie je, že jedna babka povedala, ale tá veda je popredu. No a kde z vášho pohľadu je momentálne veda, napríklad teda v tej oblasti vašej, tej gastroenterológii, kde
ja to pozorujem a tak, mám 36 rokov, dve deti, dookola mám seba veľa ľudí, hej, ktorých ja nejak vnímam. A za posledných 5 rokov sa nám tu proste ako raketovo zvyšil nárast alergií, intolerancií a v podstate... neviem, či to sú, akože už sa to neberie, že zažívacie problémy, to už je skôr ako histaminové problémy, hej, a už je to až také brané, ako keby, že niečo zjem a potom som dva dni, ja som východňar, pardon, dva dni som z toho mimo, hej. Tak, rozumiem, jasné, takto, tam len to prvé, čo ste úvodom pomenovali, je úplne presné a jasné, ten čas. Žiaľ, ukazuje sa, a na to sú opäť početné štúdie, že keď niečo sa nájde, tá implementácia do praxe, to znamená, kým to naozaj všetci, nielen, že začneme používať, ale v prvom rade uveríme, lebo tá naša myseľ je tiež tak nastavená, napriek tomu, že doktori sú naučení v podstate tomu, že čo je v knižkách, je dobré a takým spôsobom sme vychovaní, ale je realitou to, že každú novú vec, to máme v sebe, ako ľudia, povieme si, že nie. Ako a priori nedáme to, že fantastické niečo nové, poďme to realizovať v praxi. No a to znamená, tento čas medzi tým, že máme nekonečné množstvo dôkazov a začnú sa používať v praxi, sa ukázal niekde na úrovni 7 až 10 rokov, čo je šialené dlho. Napriek tomu, čo tak jak hovorím, že v dnešnej dobe, keďže na toto sa vrhol celý svet, lebo prvé dôkazy išli skôr z ázijských univerzít, ktoré jednoznačne ukázali vplyv stravy na dokonca až nádorové ochorenia, čiže až na najvážnejšiu skupinu ochorení, na všetky tie civilizačné ochorenia, ktoré nám takto z roka na rok pribúdajú, čiže na cukrovku, na infarkty, na náhle cievne mozgovej príhody. Čiže oni prvý na to upozornili, potom Američania pochopili, OK, podľa mňa to pochopili preto, lebo zistili, že ušetria peniaze, ale však to nevadí, to je na konci dňa poviedlo to k tomu, že naozaj tie najrešpektovanejšie univerzity sveta podporili svoje týmy. OK, poďme si to overiť, či je to v praxi tak, ako ukázali naši kolegovia. A oni to posunuli do tej miery, že cirka 10 rokov dozadu došlo k akože najrevolučnejšiemu objavu z môjho pohľadu. A ten je, zistili jedno, že vlastne nie sme nikto z nás sám. To znamená, tak jak niektorí tak si poťažkajú, poplačú, že taký som sám, tak to už nemôže nikto povedať, lebo v nás žijú, v našich črevách respektíve, miliardy 10 na 13 až 10 na 14 črevných mikrobov. A ten objav bol tak fascinujúci, lebo dovtedy sme predpokladali, že všetky mikróby, kvásinky, baktérie a proste všetko nejaké také, čo je malé, mini, je pravdepodobne pre nás škodlivé. Čiže ja som tiež bol tak odchovaný ako gastroenterolog, čo sme mali možnosť vyšetriť, či v stolici niečo vykultivujeme. To znamená, dáme na nejakú misku, či nám tam niečo vyrastie. A čo vyrastlo, to sme chceli zabiť, lebo sme si mysleli, že je zlo. Ja si viem predstaviť svojho času helikobakter. To tiež napríklad bolo takto tak boom a tiež nastal v, áno. úplne v také plátok, kde teraz už vieme, jak s tým narábať. No. A teda k tým črevným mikrobom sme toto jediné vedeli. A potom prišli prvé prístroje, ktoré nám odhalili, aké neskonalé množstvo, hovorím 10 na 13 až 10 na 14, nedozierny počet. To je viac, jak hviezd v galaxii, viac mikrobov máme v sebe. Hmotnostne skoro 2 kg, 1,5 až 2 kg. Fú, no, to každý. Čiže to, kto sa čistil na kolonoskopiu, každý povie, o, aký som ľahký. No, áno, vyplachne to črevo. Čiže ľahký nie len o stolicu, ale o tie mikroby. No, ale teda náspäť k tomuto. To sa prvé zistilo a na konci dňa potom začali ďalej rozmýšľať. OK, keď je tam také množstvo baktérií, kvasiniek, parazitov, prastarých organizmov. Čo, prečo tam sú? Však akože evolučne baktérie na tejto zemeguli boli skôr ako my. To znamená, prečo si nás vybrali, prečo išli a prečo práve do toho čreva? Lebo aj na koži ich máme, v ústach ich máme všade, ale tam ich máme najviac, ako na celom tele. Dokonca až do tej miery, že keď už idem do toho paradoxu, tak naozaj my už nie sme ľudia ako takí tí vedúci, lebo máme viac buniek mikrobov ako ľudských. Čiže až tak sme prevalcovaní. No. A to druhé revolučné bolo, že tie prístroje potom ukázali to, čo vlastne viedlo k objavu doslova že nového orgánu, lebo zistili, že tie jednotlivé druhy, nespočetné tisíce mikrobov, jeden vie urobiť toto, druhý toto, tretí toto, štvrtý toto. To znamená, vieme už o veľmi veľa druhoch, čo dokáže v tom čreve
následkom toho, ako my ho nakrmíme, čiže inými slovami, čo si dáme na tanier, tak podľa toho on produkuje dobré alebo zlé látky. Toto bol ten objav, ktorý akože všetci, že wow. A popri tom bola jedna, v podstate také jedno výskumné pracovisko, ktorý sa im podarilo objaviť, ako urobiť, doslova vytvoriť, že sterilné myši. Čiže inými slovami, každý otvor, nielen my, máme osídlené telo mikrobmi, aj čreva. A im sa podarilo vychovať, vytvoriť myši, ktoré naozaj tie čreva mali sterilné. Čiže preto sa aj volajú sterilné myši. A teraz rozhodnete, OK, vyrobíme takéto niečo. Tie myši sa úplne inak správali. No je zmena chovania, čiže zrazu začali rozmýšľať, OK, tak asi bude prepojenie hlava črevo. Ďalej, zobrali stolicu tlstej, v úvodzovkách zdravej myši, to znamená nesterilnej, ale bola tlstá, do tejto sterilnej, sterilná pribrala. Jak je to možné, že len zo stolice pribere? Myš s cukrovkou opäť dali do sterilnej, dostala cukrovku. A toto poviedlo k tomu, že sa to začalo potom u ľudí významnejšie skúmať a vtedy sa už vrhli na to tie najväčšie univerzity a tie ukázali dneska jednoznačne to, že to, čo proste sme si roky hľadali a nevedeli úplne vysvetliť, že prečo máme dvojičky, jeden je chudý, druhý tlustý, jeden má nádor, druhý nemá nádor, jeden má infarkt, nemá infarkt, je z veľkej miery zodpovedné za to, kto z nich, aké má zloženie tých mikrobov. A tie sú až tak unikátne, že jak sme tu všetci, aj naši diváci, posluchači, každý ho má jedinečný ako otlačok prsta. Čiže každý z nás má tam iné mikroby, iné pôsobky, látky vedia vyrobiť a podľa toho naozaj buď máme to najpevnejšie, nielen črevné, ale naozaj sa ukazuje preto prepojenie celkové zdravie, alebo žiaľ si vieme významne poškodiť svojou stravou a životosprávou. Tak to vlastne, ja som sa tak dočítal presne z toho výskumu, že dokonca tieto baktérie, alebo teda mikróby, že dokážu vlastne v závislosti od toho, ako to individuálne máme, že dokonca vlastne spaľovať tuky a vlastne pomáhať nám k tomu udržiavať si vlastne ako keby lepšiu celkovú postavu, ale zároveň, že oni vlastne, že to, keď niekedy máme chute na sladké a nevieme veci ovládať, takže to sú ako keby zase tí malí hajzlíci a tie mikróby, že to sú vlastne živé organizmy, ktoré nás trošku ako keby ovládajú. Hej. To je to, už potom môžeme konšpirovať, že kto tu koho rídzi, jak sa hovorí, kto tu komu vládne. Ale že vraj tieto baktérie vlastne reagujú aj na stres. Hej. Že vlastne ono to sú tiež živé organizmy a my keď sme akože v strese a niekde tak celkovo, že aj oni reagujú na to prostredie. Tam vám, pardon, môžem dať, akože teda pre, keď koho zaujíma, kľudne dodáme aj potom nejakých show notes, odkazy na literatúru a tá hovorí jednoznačne. Akutný stres, našťastie to naše telo je tak zostrojené a tak umne urobené za tých stotisíce rokov, že ten akutný stres dokonca, niektorí aj hovoria, že hormeza je pre neho dobrá, to znamená, čo ťa nezabije, nepoškodí, skôr naopak posilní. Čiže to je akutný stres. Ale a ten chronický, to je ten, ktorý vlastne žiaľ v tejto dobe, ktorú žijeme, viac menej nevie obísť nikto. Ten vie významne zmeniť skladbu mikrobov. Čiže áno, oni reagujú aj na to, akým spôsobom ten človek má úroveň stresu danú. Lebo stres není len o tom, že tak teraz sa nejak zle cítim, lebo na mňa všetko vplýva, ale to vám mení celé nastavenie úrovne hladín hormónov, nastavenia všetkých možných procesov v rámci hlavy, prepojenia hlavy s črevom. A to vedie k tomu, že tie mikroby zareagujú. A pomerne významne, lebo čím dlhšie trvá stres, tak tým aj tá skladba mikrobov sa mení do tej miery, že doslova u niekoho sú pozorované, že dochádza k vyhynutiu určitých druhov. A čo? Na jednej strane si každý povedal, OK, však tam máme 10 na 13, tu není problém. No je žiaľ, lebo keďže oni, tie naše mikroby, čo v nás žijú, sú ako doslova ekosystém iný, to znamená, ja neviem, prales, korále, tak ten, každý ekosystém, ktorý chce prežiť, potrebuje byť čím najviac rozmanitejší, lebo v tej rozmanitosti je tá jeho sila. Čím viac proste druhov tam spolu vytvára to prostredie, tak to proste viacej funguje. A to isté je to o tých našich črevách. To znamená, že či ukázalo sa opäť na to, veda dala jasnú odpoveď, čím viacej druhov tam máme tých našich chrobákov, tým je to pre nás lepšie. A keďže oni jedia tak ako my, to znamená jeden má rád špenát, jeden brokolicu, jeden toto, tak musíte jesť čím rozmanitejšie.
lebo vtedy v podstate nakrmíte všetkých. A ako náhle niečo, vďaka žiaľ to, čo sme na začiatku potom už nerozvinuli, tie intolerancie, čo rastú a tak ďalej, proste vďaka tým, nazvime to v úvodzovkách diétam, ľudia naozaj v dobrej viere, aby si polepšili, vysadzujú určité skupiny potravín, žiaľ nadlho, a to znamená, že tým pádom sa dostávajú do blúdneho kruhu, pretože to im spraví, že na úvod, ok, tie baktérie hladné sú, lebo presne ako ľudia vyhladnú, len my tiež bez stravy nevydržíme večne, a to tým pádom vedie k tomu, že keď sa porovnali hladiny, respektíve skladby mikrobov našich predkov a nás, tak sme niekde na úrovni 30-40% straty. Máme od skoro 40% menej druhov mikrobov, ako mali naši predkovia. A to hovoríme o 100 rokoch. To znamená, čo bude ďalej? Tak to je skvelé. Mne to tak príde, že tých faktorov je viac. Takže v prvom rade mi tak prišlo, že viem si to predstaviť tak, že v podstate v svojom tráviacom trakte chcem pestovať istým spôsobom krásnu záhradu, alebo dajme tomu tú amazonskú džunglu, ktorá je známa vlastne bohatstvom rôznych typov v podstate živočíchov a tým najväčším svetovým bohatstvom. Takže a v súčasnej dobe, dajme tomu, rôzne typy ľudí môžeme mať ako keby na rôznej úrovni zničený ten náš prales. Až niekto ho má taký, ako sa hovorí, tá betonová džungľa. Žiaľ, áno, áno. A čiže toto je taký jeden krok. A teraz druhý krok je ten, že vlastne... máme rôzne typy baktérií. Tak dobre, že však čiže potom to zloženie stravy dáva veľký význam, pretože keď je to za nejaký rok alebo za nejaký čas ako keby nejak signalizované a nejaká strava tam je, tak môže sa vytvárať to, že možno aj niektoré baktérie tam sú, ale niektoré úplne chýbajú. Keď niekto nie je zeleninu, tak asi mu niečo bude chýbať a zase ako keby rôzne hry a obmeny týchto vecí. A rovnako je to aj s probiotikami, lebo niekto si tak povie, však dobre, tak mám to tu takto a budem teraz suplementovať probiotika. Kúpim si nejaké rôzne kmene probiotik, teraz už aj s prebiotikami, tak budem to suplementovať. Neviem to vyriešiť takto? No žiaľ, tuto sklameme, lebo naozaj... Chápem, rozumiem, rozbehol sa v poslednej dobe strašne obchod s týmito preparátmi z pohľadu toho, že ľudia v dobrej viere chcú si pomôcť a má to aj logiku z pohľadu presne. OK, lebo ten výrobca vám povie, tu máme jedny zdraví prospešné mikroorganizmy, vieme vám ich dodať v takom množstve, pomôžeme vám len. A to len, není to tak jednoduché, žiaľ, jak sme si mysleli. Dokonca aj ja som mal jedno obdobie, aj veda, v tom, že prišli na trh tzv. Že personalizované probiotika. To znamená, oni vám ešte dokonca povedali, že nie, že jeden kmeň, ale povedali, vaše stolice vyšetrili, že vám chýba tento kmeň, my vám ich vyrobíme, fantázia, bude všetko v poriadku. A na konci dňa tie výsledky sú také, že pol na pol. A prečo? Všetci tiež začali rozmýšľať, kde je ten problém. A v tom to je to, že nie je to také jednoduché, lebo keby sme len tak obšírnejšie, ale skúsim to tak zjednodušiť. Tie mikroby, ten nový orgán, ktorý sme našli, teda moji kolegovia, tak on, keď si ho predstavíme, je doslova továreň. Továreň znamená, že má svojich pracovníkov, to sú tie mikroby, a každá továreň má nejaké pododdiely. To znamená, jeden vyrobí takú súčiastku, druhý takú, a jediné finálny produkt potom vyrobí posledné oddelenie. Ale bez tých predchádzajúcich oddelení ten finálny produkt není. A čo veda našla, bolo to oddelenie tých finálnych produktov, to znamená tých kľúčových hráčov, ktorí vyrobia tie zdraviu prospešné veci typu mastné kyseliny s krátkým reťazcom, najsilnejšia protizápalová molekula, vedia vyrobiť vitamíny, vedia vyrobiť tráviace enzymy, fantastické veci. Len tu hovoríme o tom finálnom oddelení, kdežto zabudlo sa, že máme tam tie predoddelenia, bez nich títo hráči, tí futbalisti proste tiež, keď ho nevymasírujú, keď mu nedonesú vodu, tak úplne ináč hrá na tom ihrisku. Tak to je viac menej veľmi podobný princíp. A toto je to, čo kde sa dneska to ukázalo, že ups, nebude to také jednoduché, že len dodám toho jedného finálneho Messiho, nebude dávať góly, keď nemá celý ten supportujúci tým. A druhá vec je, nevýhoda probiotík je jedna. Žiaľ, tie predajné prípravky, za prvé, nehovorím teraz o kvalite výroby, to není podstatné, lebo tam to nevieme ovplyvniť. To je strašné, preto by sme tu mohli hodiny o tom rozprávať. Ale
Čisto, aby si ľudia uvedomili jedno, je tá cesta, kadiaľ idú tie mikroby, je tráviací trakt. Tráviací trakt pozostáva, pažerák je fajn, lebo tam to len padne dole, ale to potom ide nám do žalúdka. Žalúdok má kyselinu. Kyselina vám veľké množstvo týchto mikrobov vie zlikvidovať, lebo je kyselina. Potom to ide do tenkého čreva. Tam je zase pH alkalické. Čiže zasa zmení pH. To znamená, kým nám dojdú do hrubého čreva, nevieme, aký počet tam prešiel. Naozaj veľmi málo prípravkov si urobilo tú námahu, že vedelo to číslo pred požitím a po požití, to znamená, čo je v stolici. Čiže tam to má ale málo výrobcov až takto podchytených, že OK, ja vám tým pádom garantujem, že ostane vám v tráviacom trakte, čo je fantázia, to je dobré, ale, a potom sa ukázalo to B, tak, jak, čo tiež som bol prekvapený, netušil som, ale žiaľ sa ukazuje, že ten mikrob, nami, teda myslím v tomto prípade probiotikum, čiže zdraviu prospešný mikrob, iba prechádza. On tam nevie sa usídliť. A teraz všetci, že OK, tak potom prečo fungujú? Preto, lebo on cestou ako keby dal high five, pozdravil kamarátov, ktorí, je super, došiel kamarát a začnú obživnú oživ. Len ten efekt platí len pokiaľ ich pláca. To znamená, pokiaľ tá ďal prechádza. Ako náhle prestaneme používať probiotikum, končí toto celé. To znamená, zase to zbaliť. To je jediná nevýhoda. Zatiaľ nevieme to ovplyvniť. Skúša sa neskutočne veľa, lebo naozaj možno aj toto bude cesta jedného dňa, že sa posadíme o 2-3 roky a povieme si, fantázia, našlo sa niečo. Momentálne sa našli dve formy, o ktorých aspoň vieme, že prejde nám čo najviac mikrobov do toho hrubého čreva. Jedna je tekutá, to znamená, v žalúdku máme dve vrstvy, ten žalúdok má veľa vrstiev, ale má steny, po ktorých po takej hornej stene sa to volá, že malá kurvatúra, malé zahnutie žalúdka, tadiaľ idú tekutiny a veľká kurvatúra, veľké zahnutie tam potom ostáva. Tá potrava, tá sa spracováva. Tí, čo vyrobili tekuté, tak vlastne vyrobili tie probiotika, ktoré tadiaľ pretečú, to znamená, žalúdočná kyselina ich neničí. Čiže to je dobre. Nevieme ešte to bez, že nakoľko potom nám tým osídlením, teda tým ťapkaním kamarátov majú tú sílu. Ale ešte druhé sa vyrobili probiotika, ktoré sú rovnako prospešné z pohľadu, že prejde vám ten istý počet, čo deklaruje ten výrobca až tam, kde má, to znamená do čreva. A to sú tzv. Že sporulujúce. Spora, nech si to predstavíme ako určitá forma brnenia. Čiže oni ich dali, obrnili a to obrnenie im umožní nenatráviť sa kyselinou, pH to nezmení a tak ďalej. Čiže vie to prejsť do čreva. Čiže toto sa už urobilo. Čiže krok A, vieme dostať už do čreva mikroby zdraviu prospešné v dostatočnom množstve, čo je fantázia, ale žiaľ B ešte nevieme. To znamená urobiť ten efekt, aby bol trvácny. A tým pádom naozaj sa stále viac a viac ukazuje, že zatiaľ, momentálne, hovorím, možno sa to zmení, ale momentálne ten efekt tzv. Prebiotík, to znamená, to hovoríme doslova o rastlinnej vláknine, je významnejší, pretože to vlastne sme zabudli povedať, že to, čo najviac majú radi tie, nazvime ich zdraviu prospešné mikroby, je rastlinná vláknina. Čiže tam patrí ovocie, zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, všetko, čo nám zem dala. A to je to, čo vie podporiť tú rozmanitosť. To znamená, čím viacerými druhmi ovocia zeleniny nakrbím viacero druhov mikrobov, tak tým naozaj ten prospech je väčší. Čo v dnešnej dobe žiadne prebiotikum tiež nemáme také. Nemáme multi. To je prvá vec. A je veľký otáznik, či ho budeme mať pre jedno, lebo opäť, aby to nebolo také jednoduché, tá naša tovareň mikrobiálna je jedna tovareň, ale naše telo je celá tovareň. Lebo vlastne, keď si predstavíme tie naše pochody, ako fungujeme, tak je to doslova chemický pochod za chemickým pochodom. A niekto už vyrátal, že len napríklad potraviny ako také obsahujú v sebe 30 000 chemikálií, cirka, možno toho bude viacej. Tie prejdú procesom trávenia do hrubého čreva a na konci dňa z nich vznikne ďalších 50 000 chemikálií, ktoré naše telo zase musí nejakými procesmi spracovať. Čiže tam naozaj nie je to žiaľ také jednoduché a tá komplexnosť je v tom, že ukázalo sa, že tá príroda je tak múdra, že tú rastlinu vlastne v tom celom jej, ale to musí byť od stopky až po vrch, vybavila, oni to volajú, že matrix, čiže ten základ tej rastliny tak, že ako náhle nejakým spôsobom túto matrix narušíme, už narušíme viac vecí. Narušíme
napríklad vstrebávanie, respektíve nazvime to, že biologickú dostupnosť. To znamená, že tá rastlina ako taká môže mať seba veľa dobre prospešných vecí, ale procesom, nazvime to nejakej rafinácie, úpravy a tak ďalej, tieto dobré veci sa môžu žiaľ v niektorých prípadoch stratiť. To je to, prečo naozaj zatiaľ všetci ukazujú jedným smerom, že keď chceme mať zachovaný ten najväčší zdraviu prospešný efekt, tak potrebujeme tie produkty mať celostné. To znamená, čo najmenej upravené. Chápem, že v tejto dobe je to veľmi ťažké, ale každou úpravou si treba uvedomiť, že naozaj žiaľ tá matrix nejakým spôsobom je narušená. A ukázala to prednedávno veľmi krásne jedna štúdia, kde mandle. Mandle, o ktorých vieme tiež, že majú svoje od antioxidačných veľa, veľa dobrých zdravých prospešných účinkov. A zistili, že stačí tie mandle rozdrobiť a sa vám zmení biologická dostupnosť, dokonca aj množstvo kalórií vstrebaných do tela o 32%. Čiže jednoduchým úkonom, len takto podrvením. Čiže naozaj je to proste zložitejšie, čo mňa fascinuje, lebo tým, jak hovorím, že každý týždeň prichádzajú nové a nové práce, celý svet nakoniec zisťuje, že tak my sme tak boli zadubení, málo sme vedeli, že okej, fantázia, poďme to rozdrobiť, aby sme naozaj pomohli všetkým ľuďom. A preto aj vznikajú hnutia typu food as medicine, že liek, jedlo ako liek a tak ďalej, ktoré sú podporované najrešpektovanejšími vedcami, ktorí vlastne tieto svoje tvrdenia vedia podporiť jasným výskumom. A hovorím, a preto možno o pár rokov sa dočkáme, že už budeme nielen hovoriť, že jak je to zložité, ale už aj konkrétnejšie veci. Tak tu sa opýtam k tej oblasti, ktorá tiež mňa fascinuje, a to je to, že súhlasím s tým, že my ako ľudia sme sa trošku vzdialili od tej prírody a teraz je to taký návrat, hej, že jednak tej celistvej strave a čo najviac prírodnej a minimálne spracovanej, alebo potom je tu podľa mňa ako mňa fascinuje tá veda o varení, science of cooking, že my podľa mňa vieme cez naše schopnosti, vedomosti, vedy, že rôzne veci, rôzne úpravy, hej, zvládnu a ako to proste ako keby minimálne spracovať a zachovať čo najviac. Samozrejme, to treba, ale napríklad v tej oblasti zeleniny, tak asi je to o tom, že tú fazuľu nejem surovú, lebo trošku to môže vyznieť podľa mňa tak. A niekto to môže uchopiť tak, že vy potom budete ako keby zastanca surovej stravy. Hej? Super, ďakujem. Perfektne, a to tam chcem dať na to mysle. Viem, že to tak nemáte. lebo samozrejme, že asi potom to jablko zo stromu zjem surové a je to ako keby podľa mňa komplexná informácia, ktorú ešte veda nemá úplne preskúmanú, že čo všetko je v tom celistvom jablku. A teraz napríklad v poslednom čase, neviem, či ste to vy tak zachytili, ale z Ameriky ide ako keby obrovský benefit tej jablkovej šupky. Jasné. Hej, jasné. Ako tej vlákniny, ako vlastne ako jeden z najsilnejších ako keby faktorov, hej, práve tej jablčnej aj vlákninej pektínu, aj toho všetkého, ako to prebiotikum. Okay. A začali to vlastne dávať do tých výživových doplnkov, jasné. ako nový objav. Hej, tam k tomu jablku, tam je to pomerne tiež hovorím, že fakt naozaj je to fascinujúce, jak to napreduje, čiže je to zložité z pohľadu jedného. Každá jedna vrstva jablka, jak sa prehryzávame k tomu ohrisku, je zložená z iných fitochemikálií, to znamená tých chemikálií, ktoré sú prítomné v rastline, čiže presne obal je iný, hĺbšie je iné a zároveň každá iná vrstva má dokonca svoje zloženie mikrobov. Jedno jablko má niekde na úrovni 100 miliónov mikrobov, čo je šialený počet. Čiže to je fascinujúce. No to je preto, mňa to šialený baví. Čiže na konci dňa ešte sa dokonca naozaj stále viac a viac ukazuje, že tie potraviny sú tak pre nás dobro urobené, že ešte aj ten ohryzok, keď zjeme, tak si len pomôžeme. No, ale teda ešte naspäť tej surovej strave. Jasné, surové, ale naozaj surová vôbec není podmienka, pravý opak. Akože však ľudstvu trvalo 10 000 rokov, kým náš traviaci trakt si zvykol na varenie. Čiže to varenie máme naše ústrojenstvo na to uspôsobené. No a tými 10 000 rokmi sa nám skrátilo črevo. Naši predkovia mali dlhšie čreva, lebo potrebovali viacej priestoru, aby sa vstrebalo to súrové. V podstate to, čo majú krávy. Trošku tak. Hej. Čiže na konci dňa naozaj, že to chcem povedať, že áno, je úplne v pohode, keď varíme a tak ďalej. Čiže tu netreba teraz sa deliť, že rov, neviem čo, nie. Pravý opak, treba si len uvedomať jedno, že naozaj
ak sa vieme nejakým spôsobom dostať o krok naspäť, to znamená tam, kde boli naši starí rodičia, to znamená čisto k strave, ktorá není z poličky, ktorá není taká, že vyťahnem instantnú polievku a sa teším, že jak mi rýchle som si urobil a jak mi dobre chutí, lebo žiaľ, toto jedlo proste naozaj sa ukazuje, že v rámci, keď už teda môžeme si dať také, že strašiaka potravín, tak strašiak potravín sú procesované jedla, ultraprocesované. To znamená tie, čo na tej etikete má jednu, druhú, desiatú prísadu, ktorá áno, urobí to jedlo trvanlivým, chutným, všetko možno len žiaľ nie zdravým pre toto, čo sme si povedali. Lebo ten vývoj naozaj netrvá týždeň, ani mesiac, ani 10 rokov. To naše telo proste sa 100 000 rokov vyvíjalo spolu s tými mikrobmi a toto je skok za posledných 50-70 rokov, kedy priemysel potravinový urobil, možno v dobrej viere na bode nula. Verím tomu, lebo naozaj ľudia potrebovali, pretože času není a tak ďalej. Potrebovalo sa zalacno nakrmiť planetu, lebo aj toto bol tiež jeden z dôvodov. A naozaj tie jedla sú lacnejšie. No to aj stále je. A je to tak. A žiaľ, toto asi aj bude. Ale proste treba si toto vždy len, keď si na ten tanier dávate veci, uvedomiť, že OK, neviem toto vyradiť, neviem to zahradiť niečím, čo je menej spracované. Už len toto je významný posun pre naše zdravie. No, to tak je, že ja mám tú osobnú skúsenosť zase s tým, že tiež som ako v nejakom období prijal, dajme tomu, intolerancie a ako takú že myšlienku, a teraz som ako vysadzoval lepok a samozrejme cítil som sa ľahšie, hej, na trávení nejaký čas. Ale potom vlastne nejak tak mi to aj dochádzalo, že keď som išiel napríklad na tú dovolenku do Talianska, tak a tam sa tomu lepku nedá vyhnúť, hej. Ale zároveň dáte si tie cestoviny a tú ich pizzu a na tej ako vyššej úrovni, ja to volám, a zrazu je to v poriadku, hej, že možno nebol som v strese a tak ďalej, a nič mi ako nebolo, ale teraz už napríklad moja hypotéza je, čo aj hovorím ako keby ľuďom, keď sa pýtajú, že intolerancie, že no treba k tomu pristúpiť tak, že treba obnoviť črevný mikrobióm. A potom akože možno na nejaký čas vysadiť, ale potom začať dávať späť. A ja som tak vlastne prišiel na to, že začal som ako definoval som, že nerobí mi dobre ako krávské mlieko a ten lepok ako najviac. Vysadil som, potom som začal dávať späť kváskový chlieb a tak po troche. A potom rovnako ovčie, kozie, výrobky a tak ďalej. A potom vlastne som prišiel na to, tak mi to ako, jak sa povie, človeka osvieti. A ja študujem aj tak, ale potom to tak príde také jasné, že tie mliečne výrobky je veľký rozdiel, že či sú ako keby živé, volajme to, že surové alebo minimálne spracované, alebo je to vlastne biela hmota, hej, nejaká spasterizovaná a také proste mlieko, biela hmota. Takže je toto správne ako keby pozrieť sa na to tak, že vlastne aj u tých mliečných výrobkov, že tam nie je také, že biela alebo čierna, ale že môžeme sa na to pozrieť cez rôzne farby duhy. Tak, toto. A asi najviac bude záležať, že čo je najviac prírodne zachované. A napríklad nevidel som, ako, neviem, či to vy máte, ale z tých štúdií, alebo že tie farmárske deti, ktoré mali že surové krávské mlieko, ktoré žijú ako keby na tej farme, že by oni mali nejaké problémy. No, tam na toto opäť máme, priamo na toto farmárske mlieko, neviem, nevidel som, ale máme dôkazy z pohľadu iného a to, že naozaj tie deti, ktoré žijú na farme a doslova v tej zemi sa od malička hrabu, naozaj majú menej alergií, menej autoimunných ochorení. A na konci dňa, keď sa im zmerali, respektíve pozreli hladiny mikrobov v stolici, čiže stanovil sa tzv. Črevný mikrobiom, tak majú naozaj ten protizápalový profil, čiže ten zdravý prospešný. To je už momentálne nielen u detí, u dospelých jednoznačné. Dokonca je to až do tej miery dané, že napríklad Aziati, ktorí celku naozaj majú v určitých oblastiach, kde sa naozaj stravujú prevažne rastliny, k tomu ryby, veľmi, veľmi významne dobré mikrobiomy, zároveň to svedčia aj tie oblasti Okinavy, kde máte modrú zónu storočných, čiže tých, čo ozaj v dobrom zdraví dlho žijú, tak tí, keď z tých oblastí sa presunú do Ameriky, tak tam prídu samozrejme do styku s tzv. SAD, čiže Standard American Diet, čiže smutnou dietou. A tá smutná dieta žiaľ je aj v tom smutná, že tí ľudia, ktorí a priori idú z oblasti, kde majú čo najmenej, ja neviem, mozgovo-cievnych príhod, infarktov a tak ďalej, tak za nejaké 4 roky sa vyrovnajú úrovňou rizikovosti lokálnym Američanom. Čiže celý svet si toto už uvedomuje, že naozaj
nazvime to, ja neviem, že back to the nature, ale proste áno, chápem, že v období covidu je to veľmi zložité komunikovať, že poďme sa hrabať v špine, lebo doslova je to niečo na tejto úrovni, ale keď si to uvedomíme, že v tej dobrej špine, to znamená v zemi, v prírode, nebeháme po električkách a olizujeme tyček, kde chytáme, ale proste ideme naspäť do prírody. Dokonca Japonci majú určité univerzity, ktoré urobili celkom veľmi významné výskumy, kde vám jednoznačne prepojili vplyv a styk s prírodou v tom dobrom slova zmysle, že čím dlhšie ste v prírode, ale tým aktívnym spôsobom, to znamená, že doslova v zemi, ruky a tak ďalej, tak viete si ale, že významne zmeniť skladbu a za prvé mikrobov a za druhé, nehovoriac o depresívnych skore, lebo tie vám absolútne tiež sa tam s tým ruka v ruke upravujú. Jasné. Čiže ten vplyv je obrovský. A viete, čo mi napadlo, že bol som na konferencii a dosť sa riešilo v podstate ústna hygiena. Mm-hmm. A teraz kľudne to povedzme, že tie ústne vody. Vody, jasné. A ja také, že vlastne sme učení nejak cez dentálnu hygienu, že vyčistiť a úplne, že ústne vody a teraz čistiť zuby a tak ďalej, hej. A vlastne ako my doma sme prešli na tie čo najprírodnejšie pasty, hej, bez flóru, tak by som chcel vedieť váš pohľad k tomuto. Úplne jednoznačne takto, lebo ten svet naozaj opäť pokročil v tom, že ukázalo sa, že tak, jak som povedal, najviac tých mikrobov máme v čreve, ale ústny mikrobiom je veľmi, veľmi podstatný, nie len pre zdravie našich zubov. Veľa ochorení naozaj je prepojených aj s tým, ako máme vyskladanú tú skladbu. To znamená, opäť prílišná hygiena škodí. Angličania tomu dali nový názov, kedysi dávno bolo, že hygiene hypothesis, hygienová hypotéza. Kedy zistili, to bolo ešte niekde 40. 30. roky v Anglicku, kedy proste tam boli tie oblasti, kde boli, nazvime to, chudobnejší, to znamená v jednej miestnosti žila celá rodina a potom boli tie aristokratické sídla, kde sa pomaly nestretli manželia, alebo jeden v krídle, druhý v krídle. A na konci dňa sa ukázalo presne tých, ktorí žili pokope, na hromadke ešte zvieratá a tak ďalej, mali o mnoho menej závažnejších ochorení ako tí, čo sa umývali 100-krát za deň. A opäť tu hovorím, v tomto období covidu je to fakt zložité, to nehovorím, že neumývajte sa, ale všetko s mierou. A to isté aj tá ústna hygiena. Naozaj sa ukazuje, že tie všetky vody, respektíve to, čo sa kedysi odporúčalo, že kefkou jazyk umývať a tak ďalej, zrovna nie je to, čím si pomáhame. No, tak to dáva také celé zmysel v týchto veciach. No a tu je ďalšia otázka takáto, že vidíme, že istým spôsobom sú tu nejaké výživové protokoly, môže tu byť nejaká nízkosacharidová strava, ketogenická dieta a tak ďalej. Majú svoje dokázateľné účinky, ale teraz... Ako s tým, hej? Že možno ako v tej strave je menej zeleniny, je tam chyba, ako keby tá variabilita, ale zároveň vykazujú výsledky dobré, ale je tam len otázka, že či sú to skôr ako keby že terapie, ktoré sú na nejaký čas, a že lebo ako také, že úplne dlhodobé. Presne, teraz je to ten čas, je motivujúci. To znamená, naozaj z krátkodobého pohľadu máme veľa. Dokonca takto začneme, prečo najviac ľudí dietuje, je hmotnosť. Asi to je ten najdôležitejší prvý moment, prečo začnú ľudia dietovať. Potom podľa mňa ide až zdravotný moment, akože v tom okolí, čo ja mám dáta, že ono sa to zmenilo, že niekedy bola tá hmotnosť, a teraz vlastne sa to tak trošku posunulo, že ľudia majú tie tráviace problémy. Áno, to tiež, jasné. No, ale to chcem povedať, akože jedno, že naozaj sa ukázalo to, čo ste povedali. Ten čas je naozaj kľúčový z pohľadu jedného, lebo naozaj sú krásne dáta, ktoré hovoria dokonca o tom, že keď pri určitých ochoreniach dáte ozaj to, čo sa ukázalo, že je zdraviu škodlivé z dlhodobého pohľadu, ale hovoríme, že prebytok živočíšnej bielkoviny, živočíšnych produktov, pri určitých ochoreniach načas viete celku dosť významne tomu človeku pomôcť, len preto hovorím načas, lebo naozaj, keď sa zase vrátime k tomu, čo sme si povedali, že čo robí šťastným tie zdraviu prospešné mikroby, oni z týchto produktov naozaj vedia vytvoriť len zápalové molekuly. Nevedia vytvoriť to. Dá sa povedať, čo sa ukazuje, že kľúčovou molekulou, ktorú vytvorí tá naša továren tých mikrobov, sú tie mastné kyseliny s krátkym reťazom z pohľadu protizápalového efektu. Lebo na konci dňa všetky chronické ochorenia typu, jak som spomínal, cukrovka, infarkt a tak ďalej,
sú spojené jednoznačne s určitým stupňom zápalu v tele. A ten je dokazateľne zase spojený so skladbou mikrobov, ktorý vie vytvoriť určité zápalové molekuly, ktoré prestúpia do krvného obehu a vieme ich merať z krvi. Čiže inými slovami to chcem povedať, že áno, chápem, rozumiem a naozaj sú štúdie, ktoré podporujú určité diety, ale netreba zabudnúť na jedno, že keď chceme naozaj ísť na dlhé trate, tak momentálne veda nemá silnejšie dôkazy ako to, že keď prejdem si týmto obdobím, čím skôr by som sa mal vrátiť na rozmanitú, čo najčerstvejšiu, prevažne rastlinnú stravu. Pretože hovorím prevažne, lebo tu nie je o tom, aby sme sa stali vegetariáni, vegáni, len porozmýšľať, aby ten tanier naozaj bol zložený z tej rozmanitosti. A to, čo hovorím, není z mojej hlavy, lebo keď si, a to si opäť klikne každý, je to voľne dostupné. Našťastie celosvetové všetky veľké odborné, myslím, medicínske spoločnosti sa začali už posledné roky významne zaoberať aj tým, čo odporučiť jednak chorým, hovorím o stravovaní, a jednak aj zdravým v rámci prevencie. Toto jedzte a budete mať ozaj to najlepšie pre seba urobené, čo môžete, aby ste to riziko si znížili na minimálnu možnú mieru. A naprieč celou, čo je až úplne, že keď veľa ľudí potom si povedal, že to není možné, to potom čo jednou stravou všetko vyriešime, no ukazuje sa jedno, že naozaj naprieč celým spektrom tých spoločností, keď si ľudia preklikajú onkologickú, diabetologickú, kardiologickú, číslo jedna odporúčanie, eat whole food plant-based diet. Jedzte celostnú, rastlinne založenú stravu. To je základ. A to B je, čo naozaj veda, posledný rok to bola asi najväčšia dietologická štúdia, ktorá vlastne ukázala to, čo sme roky tušili. To znamená, každý z nás je individuálny. Tak, jak sme povedali, že mikroby, otlačok prsta, možno aj to nás robí individuálnym, to, ako metabolizujeme, spracovávame jedlo a tak ďalej. A to znamená, že naozaj tá štúdia potvrdila, že áno, základ taniera, táto rastlina strava, ale ten zvyšok naozaj pre niekoho meso, pre niekoho cukry, pre niekoho tuky, to naozaj je tak. Sme tak odlišní, že ako metabolizujeme jedlo, je dokonca že 10-násobné rozdiely. Čiže inými slovami, asi sa nikdy nedočkáme jednotnej celosvetovej kuchárky, že toto bude, keď budete jesť, budete všetci zdraví, toto bude na túto chorobu, toto na tú. Ale dočkali sme sa aspoň toho, čo pred pár rokmi sme nemali na to dôkazy, že OK, čo je aspoň ten základ, od ktorého sa mám odpichnúť? Ten už máme, ten je jasný, ten základ je famózny, lebo je naprieč celým spektrom ochorení, dokonca aj psychologické, psychiatrické, neurodegeneratívne ochorenia typu Alzheimer a tak ďalej. Na toto všetko sú dôkazy, že tento typ stravy, o ktorej hovoríme, je významne benefitný, to znamená pomáha, ale ten zvyšok toho taniera, žiaľ, veda momentálne nevie nikomu povedať, čiže je to... Ja to každému hovorím, že spoznávaj svoje telo a musíme skúšať. OK, tak začnem napríklad typu vyskúšam, čo mi robí, keď idem so sladkým jedlom. A to teraz každý si povedal, a teraz ja nemám čas. No žiaľ, nemáme iné možnosti. Ale teda treba... zodpovednosť za naše zdravie, že my presne, si to len sami nejak presne, potrebujeme presne. Vyskúšať. Áno, vyskúšať. A B je naozaj, keď chceme také ďalšie odporúčanie, ktoré opäť sú, ale že prekrásne dáta z posledných rokov, a teraz vyšli až do tej miery, že sledovali efekt, nazvime to, určitej formy hladovania, tak naozaj teraz vôbec nenabádam na hladovanie pri chorobách, lebo naozaj to potom treba konzultovať so svojím lekárom, ale určitá forma hladovania, myslím tým time restricted eating, že nazvime to, že hodinu dňa si vymedzíte, kedy jete a máte hodiny, kedy nejete. A toto napríklad len takto jednoduchým spôsobom, že mám čas, keď jem a čas, kedy nejem, takto jednoduchým spôsobom si viete veľmi významne pomôcť. A to opäť nezávisle na tom, či keto, neviem čo, len týmto spravíte. A to okno, fakt sú dve školy. Jedna škola hovorí o tom, a to sú Taliani, ktoré majú na to obrovské množstvo dát, že stačí už 12 hodín. To znamená, jem... Raňajkujem o 8, večeram o 8, potom už nič. To znamená, 12 hodín jem, 12 nejem. Sú potom kolegovia zo štátov,
Taký profesor Panda sa volá, taký, ale veľmi milý človek. Tuším, to je ten Sačin Panda, ktorý Sačin Panda, rozoberal ten cirkadiánny rytmus. Presne, on sa tomuto venuje, presne. A on, z hodovkosti, to tiež keď vysvetlal, ako to vzniklo, že došli na to, že ideálne okno je 8-16, tak on presne teraz to posunuli, lebo tie výskumy už rozbehli akože do úplne inej miery, lebo kolaboruje s celým svetom, tým pádom to sú 100 tisíce pacientov. Vedia jednak jedno, čo predtým sa netušilo, že tento typ, nazvime to, obmedzeného jedenia alebo hľadovania, vie vám dokonca urobiť aj to, že či gény, ktoré zdedíte, sa vám otvoria alebo neotvoria, až toto vie zmeniť. A B, to ma bavilo na tom príbehu, že on vysvetlil, že jak to vzniklo, že v podstate celý tento model 8-16 je totálna náhoda. On mal v laboratóriu človeka, ktorý mal prísnu frajerku a tá povedala, že no dobré, ale ty budeš doma pekne, viac ako 8 hodín nebudeš v práci. A keďže jeho úloha bola krmiť myši po tú dobu 8 hodín, tak proste na úvod si mysleli, že on to krmí, ja neviem, teraz už si nepamätám, že každých 12-10, on kvôli nej ich krmil len 8 hodín a utekal domov. No a na konci dňa urobil vede to, čo v podstate nikto nepredpokladal, čiže našiel ten interval, ktorý je dobrý, ale To ešte som sa chcel vrátiť, že ten posledný rok to trošku zmekčili z pohľadu jedného, lebo áno, je to aj dosť dramatické pre niekoho, tých 8 hodín jesť a potom zvyšok nejesť. Ukázalo sa, že aj 10 hodín je na rovnako silnej úrovni pôsobiace. To znamená, otvorí, zatvorí gen, otvorí protizápalové veci a tak ďalej. Viete čo, že to by som sa ako keby... Jak sa hovorí, že ja som s týmto ako experimentoval a teraz mohol by mi tu prísť aj najlepší ako keby vedecký tým a mi povedať, že 8-16 je najlepšie, ale na druhej strane mne to nedá logiku, teda pre mňa osobne, lebo akože mám nejaký životný štýl, že možno, keby som každý deň spal 8 hodín, 8 hodín len pracoval a 8 hodín ako keby jedol a iné pôžitky robil, tak to úplne by tak fungovalo. Ale máme tu nejaký životný štýl, nejaké prostredie. A zároveň, napríklad ja som prišiel na to, že keď som robil 8-16, tak ja by som v tých 8 hodinách ako keby potom potreboval viacej zjesť a nejak to telo si pýta, ale akože v mojom fungovaní to potom viac ma zaťaží to trávenie. Rozumiem, a že ako, viete, že jak sa hovorí, že je lovec a zberač, jasne, ktorý sa ako naje ako tiger a funguje. Mám takých kamarátov, čo jedia raz do dňa, dvakrát a perfektne fungujú. A ja som skôr v tom, ako keby, jak sa hovorí, trošku jak tie ženy, hej? Pamätáte, že skáčeme, rozumiem, ale pamätáte, čo som povedal, že 10-násobné rozdiely, každý sme iný. A to je to, čo hovorím, každý si to musí. Ja si radšej dám, ako keby, ja mám tie svoje, ako keby, tri jedlá. A jedno mám také, že tie ranejky, že to vlastne nejem, lebo to dám si len kávu s tukom. Ako také niečo, že aj odklamať mozog, je to taký nejaký zvyk na kopnutie. A energia pre mozog. Ale že vlastne tak som, akokoľvek som experimentoval, že radšej si dám tie tri menšie jedlá, hej, a rôzne typu vyskladané, aj iné, že ma to baví, ako keby mám viac variability, rôzne typy jedal, a tak mi to vyhovuje. Hej. A stále to je tak, že, ale určite súhlasím s tým, že tých 12 hodín tam je také, tam sa dobre človek cíti. A preto, lebo to Taliani vymysleli, preto len pohodlnejší a povedal, že musím všetko urobiť preto, aby výskum toto ukázal a ukázal. Čiže naozaj on má krásne dáta, sa volá profesor Longo, pre tých, ktorí by ho zase chceli sledovať, lebo on to doviedol zase do tej dokonalosti, lebo naozaj stále viac a viac sa zaoberá celý svet tým, že OK, to, že v dnešnej dobe už máme jasné dáta, že týmto spôsobom, jednak stravu sme si povedali, a jednak spôsob dĺžky jedenia, vieme si významne pomôcť v zdraví alebo v chorobe. Ale on je jeden z tých, čo hovorím, že môžeme zaradiť to už jedno, či food as medicine, alebo jak to nazveme to hnutie, že vie sa dopomôcť ozaj k významnejším efektom liečby určitým spôsobom hľadovania. To znamená, on má rôzne skupiny ľudí, kedy na konci dňa... Podľa toho, aký typ ochorenia, pretože nie všetky sú vhodné paušálne používať, ale v skratke je to, oni našli typ, spôsob hľadovania, ktorý sa volá, že fasting mimicking diet. A v reále to je o tom presne Talian, ktorý nevydržal bez jedla, mu povedal, že pre neho najhoršie dni boli, keď držal tú ozajstnú hľadovku, to znamená bez led na vode, že každý jeden hodinu si pamätá toho hľadovania. Áno.
to hľadovanie je len pre zdravých a naozaj prináša tiež benefity, lebo v tele sa obnovia procesy tzv. Autofágie, telo začne jesť svoje opotrebované staré bunky a tak ďalej a naozaj dojde k tej obnove, čo je tá potrebná. Ale, a to ale je, čo títo kolegovia našli, že OK, vieme to urobiť aj znesiteľnejšie a toto je to fasting mimicking diet, to znamená, že dieta pripomínajúca hľadovanie vám zníži na 5 dní kalorický príjem na znesiteľné minimum, nazvime to. No, že niečo dáva aj. Áno, takže aj pre mozog. Áno, presne. Je to jasne zadefinované každý deň nielen z počtu kalórií, ale hlavne z počtu nutričných obsahových vecí typu bielkoviny a tak ďalej. Plus dodáva do toho v tom prípade, lebo naozaj, keďže neviete si stravo dodať adekvátne množstvo vitamínov, tak on vám dodá do toho na tie dni aj vitamíny. A podľa toho naozaj pridáva buď každé 3 mesiace, každé 2 mesiace, každý mesiac, alebo niekto a pol roka toto. A ten efekt je akože famózny. To sú naozaj veci, momentálne opäť celý svet s ním spolupracuje z pohľadu výskumu. A od autoimunných ochorení až po nádory. Toto všetko tak to vydáva zmysel, že vlastne to môže také podobné, že aj ten fasting mimicking diet. Alebo napríklad aj, keď ja si tak nasadím, že napríklad ketogenickú stravu, a to je hoci len 3 dní, akože veľmi intenzívne a tak, že vlastne je pravda, že pri tom istým spôsobom napríklad odstrihnem cukor, hej, nejak, a že sa vlastne celkom rýchlo aj cez ten pôst vlastne ako mení skladba toho mikrobiomu. Že možno, tie baktérie cukrové, nejaké také menej želané tam nie sú, zrazu oni vymrú, hej, zrazu... Tam, pardon, aby ste vedeli, tam je to viac ako o mikrobiome, lebo tam naozaj sa ukazuje, tam sa otvárajú cesty, ktoré my potrebujeme k nášemu, doslova, že dlhodobému zdraviu, až nazvíme to aj k dlhovekosti. Lebo celé toto vznikalo úplne jednoducho. Oni zistili na kvasinkách, ktorým obmedzili príjem cukru, že keď len toto urobili, tak tie kvasinky žili, ja neviem, že dvakrát dlhšie. To bolo prvé. Potom išli na myši. Na myšiach je to niekde na úrovni o 30%. Len reštrikciou kalorickou viete myši predlžiť život, ale tá reštrikcia by nemala byť na dennej báze. To znamená, nemáme hľadovať neustále, máme raz za čas takéto nejaké veci. Čiže to tam je dôležité to v podstate aj hrať sa s tými cyklami. Presne, hej, trošku presne, pohľadujem presne, toto tak, jak presne, to niekedy presne, bolo, hej, že nedeľa je deň hojnosti, piatok je post. To je, však si zoberte, všetko už tu bolo. Naši títo predkovia počúvali svoje tela, lebo nemali k tomu miliardové prístroje a tým pádom im ostávalo len jedno, že čo robím so svojím telom, aby som bol v komforte, aby som bol zdravý, výkonný. A teraz sa strašné peniaze naprali do výskumu, ktorý vlastne potvrdzuje, že presne určité formy hladovky postu, ktoré tu boli s nami a budú. Takisto výskum fermentovaných potravín ukázal teraz veľkú slávu, že fantázia, nič zdravšie nemáme. A propos, vlastne áno, to je zdroj probiotik, ktorý asi napríklad pre nás najlepší. Také naše zemiaky aj so šupkou a s brinzou je také asi aj dosť ideálne jedlo. No a kyslá kapusta k tomu. No. A tam si dodáte, akože, preto to je, že všetko už tu bolo, len treba odpojiť tú hlavu od internetu, kde si dobre, ľudia a teraz prečítajú. Otázka, no, jasne. A teraz kľúčová otázka, histamín. No, jasné. Probiotické potrebné, tak teraz akože dobre však. A hovoríte, kyslá kapusta, brinza. A ja by som si aj dal, hej, ale histamín. Povieme si úplne jednoducho. Tak toto je veselo, to sa veľa ľudí. Ja viem, to mám denne v ambulancii a denne minimálne 3-4 dotazy na toto, že milé rád vysvetlím. Keď si zoberieme názov, že histaminová intolerancia, čo to znamená, že naše telo netoleruje určité množstvo histaminu. Opačne otočíme, to znamená, že určité množstvo toleruje. To znamená, že opäť ľudia, je to nepohodlné, viem, verím, je to zdlhavé, ale ľudia si musia nájsť to množstvo, ktoré tolerujú. To znamená to množstvo, ktoré im neurobí problémy. Lebo s histaminom to je jak s týmto pohárom. To není, že jedna potravina vám ho preleje. Vy ten pohár nalievate po troškách, až kým sa nepreleje. To znamená, jedna potravina dá sem a posledná to preleje. To je prvá vec. A druhá vec, na čo ľudia zabúdajú, je, že histamín je látka, ktorá sa v tele tvorí nielen z nespracovaných alebo zle spracovaných potravín, ale následkom tepla, stresu, cvičenia a tak ďalej. Máme veľa, veľa faktorov, čo ten pohár tiež prelejú. Takže čo môžeme urobiť? Jednak, ak vieme, že mám po cvičení vždy problém, tak musím trošku asi na tej intenzite ubrať, ale
To ale je, sa ukázalo, že tá kombinácia je tá najhoršia. To znamená, že ten pohár, aby sme neprelírali, vieme si doslova do písmena to črevo natrénovať. Čo je tá mágia, jak sme zostrojení? Je, že my sme zostrojení tak, jak naše svaly, tak aj črevo úplne rovnako. Svaly si vieme natrénovať, aj črevo si vieme natrénovať. Čiže to je to, tak ja hovorím, ja keď pozerám niekedy tie internetové debaty, ja som z toho úplne nešťastný, lebo tu radia niektorí nemenovaní ľuďom, všetko vysaďte, bude sa mať dobre. Áno, majú sa dobre, ja verím. Vysadením sa aj budú mať dobre, len opäť ten čas. Dokedy? To znamená krátko. No viete, nedá to zmysel, však chodím do toho Talianska, Francúzska, mám tam známych, Španielsku a poznám tú gastronómiu. A tam ako keby červené víno, také síry, všetko, čo sú histaminové bomby, hej, istým spôsobom. Ale, a funguje to tam, ale ako, to je taká nová informácia pre mňa, že chápal som to tak, že máme ten enzym DAO, ktorý spracováva inzamin. A že vlastne keď máme ten chronický stres alebo rôzne typy stresorov, tak vlastne produkcia toho enzymu vie byť potlačená. Jasne. Ale vy ste teraz ešte povedali, že aj tým stresom a športom a tak ďalej, že asi vieme ešte aj inak produkovať histamin ako pod potravinami. A čo sú tie najčastejšie produkcie? Čo je to ten stres, napríklad ten vysokointenzívny tréning? Jasné, takto, presne, ten stres taký akutný, presne vysokointenzívny tréning vie významne stupnúť hladiny, takisto teplo typu sauna a tak ďalej významne, chlad u niekoho. Čiže je tých vyvolávateľov naozaj že veľa a zároveň, pardon ešte, aby som nezabudol, čo sa ukazuje tiež veľmi významný spánok. To znamená, stačí, že dám si to isté množstvo potravín, ktoré viem, že mám už natolerované, natrénované, bezpečné, že poprípade na toto naozaj je cesta. Tu len odbočím, že má význam skontaktovať sa s výživovým poradcom, ktorý tomu rozumie, pretože chápem, že bežný človek to veľmi ťažko niekedy vyskladá a tam tou cestou oni vedia previesť elegantne a pomôžu. No ale teda, OK, prejdem tou cestou, som natrénovaný, teším sa a zrazu sa vám zle deje. Tak potom naozaj sa treba niekedy pozrieť aj za tým, že aká noc predtým bola. Čiže pre mňa je to úplne také, že uchopiteľné aj z tej mojej praxe a teraz poviem ten príklad, hej, že horšie som spal, ale predsa som ešte si akože dal tréning, práca, neviem čo a večer akože, ja neviem, piatok a tak ďalej a prišlo a ešte idem ako keby na party a nejde o to, ale tak dám si tam nejaké červené víno a tak ja a na druhý deň, že celé zlé. Alebo príklad dovolenka v Taliansku, dobre vyspatý, pohoda, more, opaľujem sa a tak ďalej a tak ďalej a večer môžem aj ako keby viac toho vína vypiť, aj viac tých potravín a nič mi nie je. No, toto je geniálne na tom našom tele. Čo ma hrozne mrzelo tých pár rokov, ktoré som venoval tomu, že pomaly som sa atomizoval medicínsky, to znamená, takto som si zužoval úhol pohľadu a naozaj som išiel smerom hlavne endoskopickým a je to fantastické, lebo áno, viete, cez hadičku vyriešiť veci, kde nahradíte chirurgov veľakrát a tak ďalej. Len na konci dňa sa naozaj stále viac a viac ukazuje, že treba ten odstup a ten celostný pohľad mať aj v tej medicíne. To znamená, všetko so všetkým súvisí. To naše telo je tak skoncipované, že nemôžeme riešiť len, ja neviem, tento nechet, lebo aj tento nechet je prepojený s našim celým telom. Čiže, dobre, a tak ideme k záveru. A teraz je tu tá otázka, že inak ste ma vopred upozornili, že nie ste detský. Áno, áno. Akože odborník na detskú gastroenterológiu. To je ťažké slovo. Ja dneska už za sebou viac týchto debat, ale ide o to, že už som tak zamyslený bol v tomto smere, že by som chcel vedieť, že pre dospelých, a myslím, že niečo tam platí aj pre tie deti, čo my ako rodičia riešime, že je tam vzťah tej stravy, toho mikrobiomu na rôzne na vlastne nejakú imunitu, to, že v podstate ako rodiče často riešime, deti sú pľavé, nejaké kašle začínajú a tak ďalej, vlastne, a hneď ich zoberieme domov, nemôžu ísť do školy a tak ďalej, hej, že veľa ľudí to rieši, deti sú často doma a sopliami, dutiny a tak ďalej. Že tam niekde, že čo to, by sme... Toto vieme, jasné, lebo vie sa jedno, to sme si ešte nepovedali, že 70% nášho imunitného systému sídli v našich črevách. To znamená gro, základ imunitného črevného systému je ten, ktorý ovplyvňuje celé naše telo. A tá spojitosť s tým mikrobiomom sa ukázala úplne tesná, lebo keď si predstavíme, ako to črevo vyzerá, tak tá vrstva tých črevných buniek, my to voláme, že epitel, je strašne tenká.
polka vlasu, keď sa rozkrojí, tak tak hrubá je tá. Čiže tenšie, nevieme to ani si predstaviť, ak je to tenké. Ale veľmi pevné a silné. Tu sú živiny, tu je črevo, tu je tá tenká vrstva a pod ňou hneď je 70% imunitného systému. To znamená, len pol vlasu bráni medzi mikrobami, teda imunitným systémom a mikrobami, ktoré sú vlastne v čreve. A tým pádom oni naozaj vedia komunikovať medzi sebou. Dokonca niektorí, ktorí sa tomu plne venujú, hovoria o týchto našich mikroboch ako o tréneroch toho imunitného systému. Čiže opäť odpoveď je áno. Dobrým natrénovaním, čiže vhodnou stravou, viete u detí naozaj významne dopomôcť. Ako naozaj opäť je tam veľa, veľa dôkazov a ja aj chápem, lebo však tiež máme deti a no, nemusíme si hovoriť, ak je to s nimi zložité z pohľadu natrénovať ich, že poď, daj si na tanieri dúhu, urob si veľa, veľa rastlinných produktov, bude ti to pomáhať. Predsa tá detská strava trošku je v tomto komplikovanejšia, že to dieťa až tak ľahko nedonútite, ale, a to ale je to o také triky, kde my sme začali, že manželka naozaj veľmi pomaly, poctivo podsúvala tým deťom pomaly, potroške, stále viac a viac rôznych druhov tých rastlín. To znamená, že naozaj toto není cesta, že ani za týždeň, ani za mesiac, to trvalo pomaly rok, kým sme ich natrénovali, že dneska už pravý opak, keď to tam nemajú, tých veľa druhov, tak sú nešťastné. Takisto večere zameniť za ovocie, postupne, rôzne druhy ovocia. V dnešnej dobe, napríklad keď dneska došli k nám diváci, poslucháči na večeru, tak ich večera je, že takáto veľká myša nakrájaná ovocia. A to, že sa pobijú nové, si videli a že toto je moje, to je moja bitka najväčšie o to ovocie. To je druhá vec. A tretia vec je zapojiť ich do procesu v rámci kuchyne, lebo to potom tie deti baví. To znamená, keď tam všetci sú spolu. A na to sú opäť ešte aj dáta, ktoré ukázali, že rodiny, čo spolu varia, majú menej obezity. Lebo, proste, a tak to tak dám, že ja často pozorujem, že vlastne deti najviac fungujú na tých zrkadliacich neurónoch. Aj, že čo vidia u rodičov a tak, a keď rodičia si nenakladajú zeleninu a to tam nie je na stole, hej, že ja som to, chvála Bohu, mal u našej mami, ona tam vždy mala rada šaláty, tak to tam ako dávala, to sme mali úplne nejak prirodzené. A myslím si, že ako keby, ja si myslím, že tá cesta k deťom je o hľadaní formy, lebo niekedy je to tak, že surovú mrkvu týždeň vám jedia, potom zrazu nejedia, ale zrazu ju dáte do polievky a v tej polievke je to v pohode, hej. Čiže ono je to len potom, ja aj hovorím rodičom, že zamiešať do nejakého mixu, niekedy polievka, niekedy ako takto, niekedy chcú surovú, hej? Čiže sú to rôzne super veci, že skúšať. To je prvá vec a druhá vec naozaj, akože celý svet teraz začal zaoberať sa, žiaľ na Slovensku moc nie, ale naozaj ja napríklad sa snažím chodiť na školy, keď ma zavolajú, ja idem rád, vysvetlím a to tá cesta, kde sa hľadá, nie už tým, lebo ja väčšinou chodím, ja to nazývam dospeláci, to sú tí 14+, ale a hľadám teraz tú formu a tým, že aj svet ju hľadá, tak dúfam, že sa nám podarí nájsť nejakým spôsobom hravo vysvetliť už tým školkárom, lebo tam je ten základ. Keď oni pochopia, že naozaj je veľmi podstatný ten môj tanier, jak si ho naložím, čo si tam dám, tak tým si vybuduje úplne iný, nielen imunitu, celý svoj zdravotný život z pohľadu pevného zdravia, z pohľadu aj možnej dlhovekosti a tak ďalej. Len tým, že aby už od detstva, od malička niekde sa to tam v hlave začalo ukladať myšlienkou, že OK, tak poďme sa porozmýšľať, že či tento môj tanier nemohol by byť inak, či neviem si tam priložiť niečo, či to ovocie, zelenina ozaj je také nepriateľské, či predsa len si to tam nedám. Takže áno, a pevne verím, že keď toto sa nám podarí rozúsknúť, lebo to jediné, čo jak to robíme zatiaľ my, sme to robíme, že deťom sa snažíme vysvetliť, že majú v sebe nejaké zvieratko. Lebo tie chrobáky sú doslova také niečo. A to znamená, že OK, máš psíka, áno, staráš sa o ňo, áno. Tak poď sa starať o to svoje zvieratko. No, to je zatiaľ také, čo nás jediné napadlo, ale ešte stále to není ono, ešte niečo tomu chýba. A viete čo, ešte nedá sa nespýtať, lebo toto je taká vec, ktorá v poslednom čase som tak tiež dostal nejaké informácie a celé mi to sedí, že napríklad je november, december, zima. Uh-huh. A teraz, keď mi poviete, že na večeru si dať tanier ovocia, mne to ako keby nesúladí. Nehovorím, že si nedať ovocie, ale napríklad teraz riešim to, že ako keby
Zase ten individuálny pohľad je taký, že je rozdiel, že či žijem na rovníku, alebo som v Československu, alebo som ešte trebárs v extréme niekde ako ten Eskimak v Kanade. Jasne. A teraz, že vlastne dostal som sa zatiaľ k hypotéze, že celoročne napríklad, keď optimalizujem zdravie z toho, ako poznám svoje gény, mám nejakú genetickú analýzu a tak ďalej, a som taký, že univerzál, potrebujem aj mäso a tak ďalej, zase nie veľa, ale že vlastne veľmi to u mňa záleží sezónne. Ok, jasné. A hej, tam, že... jasné? A, tam a, že, veľa, a že vlastne no? toto je také, že ešte, ešte tú sezón, že napríklad, keď som sa bál, že keď som žil na rovníku, tak si fungujem, že ovocie, zelenina, ľahká strava, bez mesa, rybky občas nejaké. Tak ako keď som bol na, v podstate na dovolenke v Thajsku, hej, ja som to zažil. A tam fakt človeku ani meso netreba, tam je to také akože trošku a tak ďalej, hej. A rybky a také veci. A, ale som tu a mne sa normálne, že mne nechýba to ovocie, keď tak jablko alebo niečo také, ale že si neviem predstaviť ja večeru, že si dám len ovocie. Tak nejak nenajedol by som sa z toho. A tak to je pre mňa taký, že ak desert, alebo samozrejme môže to tam byť. Ale napríklad nechcem si ja dávať teraz zime, že banány. Si to tak nejak prijal. Že keď už tak európske ovocie, hej, niečo. Áno, áno, počkajme, tak to je, ja, akože... To som chcel vedieť, ten názor, vážna sezónnosť, lokálnosť poviem si, a presne, takto. Lokálnosť, sezónnosť je famózna z dvoch vecí. Jednak prvá je, že naše tela, predkovia, pokiaľ teda tu sme sa nedosťahovali, že sme prišli od rovníka, tak v reále tu žili nejaké tie stáročia, to znamená aj to, tie naše bunky sú uspôsobené na tú, dajme tomu, rajonnosť, lokalitu a tak ďalej. Čiže tie produkty, ktoré my tu používame, historicky tie tela majú v bunkách nejakú informáciu o tom, že OK, toto vieme spracovať, toto je dobré pre nás. Čiže áno, napríklad brinza, slanina. Napríklad, to je jasné, tak tá slanina, nebudeme komentovať, ale dobre, ale B je sezonnosť, tam na to je ale, že krásna veda. Najviac na kmeňoch, ktoré ešte dneska žijú spôsobom zberači lovci, typu hádza kmene a tak ďalej. Máme kmene, ktoré naozaj ešte aj vpustia tam výskumníkov a no, žijú spolu a teraz sledujú. A to sledovanie napríklad nám ukázalo. Tieto kmene nemajú slovo pre raňajky. Neraňajkujú. Čiže oni, keď im povedali, že raňajky, pozerajú, čo sa deje. Druhá vec, tieto kmene žijú čisto sezónne. To znamená, keď je obdobie toho, že všetko bujne, vegetuje, logické aj zvery, tedy není vidno, tak zbierajú, dávajú. Vyschne, vidia zvery, lovia zvery. Čiže tá sezónnosť, naše tela sú na ne tak navyknuté, že oni, keď im robili rozbory stolice v týchto obdobiach, áno, samozrejme, že sa zmení, lebo zmení sa skladba, ale stále, keďže ten základ tam je daný tak silný, dobrý tou rozmanitosťou, sa viac menej, nie že neudeje nič, ale stále to ostáva v tom protizápalovom duchu. Celý čas tá sezónnosť, ten protizápalový duch tam vie udržať. Čiže čo bolo aj magické, napríklad tí niektorí kolegovia z King's College, napríklad v Londýne, tam s nimi žili dlhšie, on hovoril, ten kolega, profesor Spector, keď mal absolútne top mikrobiom, si veľmi dorobil doslova kmene, ktoré ani netušil, že bude mať, lebo v našich končinách nikto také nemá, sa tešil, sadol do lietadla, vrátil sa do mesiaca, všetky vymreli. Čiže žiaľ, to je len tým lokálnym, čo tam tí ľudia jedia. Alebo tá reakcia na prostredie. Reakcia na prostredie, presne tak, presne. Takže áno, no to sú fascinujúce veci. Takže na konci dňa možno, keď toto si teraz niekto dopočul dokonca, tak si povie, no čo tento nám tu vyprášok vlastne ani nevedia veci povedať, že jak to je presne. No o tom je to, kto vám bude búchať do stola, takto to je. Takže tá veda není tak jednoduchá, není priamočiara. Je to tisíce odtieňov šedej, ktorú treba vždy zohľadniť a až potom sa viete vyjadriť. Ale na druhej strane, ja to tak nemám potom také rád, že sa tak skrývame za to, že jo, to je všetko individuálne, ale vlastne nič potom aj tak nerobíme. Ja viem, ale ja sa neskrývam. Ja nie, sa snažím nie, v tom nie, ako takto pre ľudí hovorím, že ja sa s tým často stretávam s ľuďmi, že to je individuálne tak, ale vlastne ostávajú v nejakom šedom priemere. No, to nemôžeme. A skôr to, že podľa mňa vieme povedať, že kvalita stravy, rozmanitosť, ako tej vlastne zeleniny, hej, rôznych strukovín, ako ste povedali, semiačok a tých vecí z prírody,
rozmanitosť, a keď aj živočíšne veci, hej, kvalita radšej menej, lebo ja si myslím, že napríklad to meso, hej, si povedal, že slaninu nekomentujeme, že ono má byť asi drahé, hej, že ono má byť ako sviatočné. Jak to bolo niekedy, že rituál, zviera sa zabilo a tak ďalej, rozdelilo sa to a že malý kus mesa má vysokú energetickú hodnotu, hej, dajme tomu hovädzia pečeň, hej. Ale to je to, že aké je to meso, ako to zviera bolo krmené, hej, že tam naozaj to, presne a o množstve. Čiže tá kvalita. Áno. A potom tá druhá vec je ten nejaký pomer, hej, že my podľa mňa niekde na tých 80% vieme povedať tie štandardy, ktoré určite každému pomôžu dostať sa z bodu A do bodu B. A potom tá individualizácia je už tá optimalizácia, možno nevieme, kto v akom je štádiu metabolizmu, choroby, rôznych faktorov. Na to už sú odborníci. Ja sa vyspal, ja cvičil, všetko. Tak ale to... Ešte aj vek, každým vekom sa to mení. Čím stárneme, nám sa to mení. Čiže tak. Je tam strašne veľa premených a to je to krásne. Lebo na konci dňa, keď toto má viesť k tomu, čo ukazuje sa a vedie to v tých krajinách, ktoré sa tomu intenzívne venujú, je návrat radosti pracovať s jedlom, chuti k jedlu, lebo to naši predkovia robili. Naši predkovia pri stole nesedeli s mobilom, nepozerali televízor, ale s chuťou sedeli, jak vy hovoríte, rád chodíte, Taliansko, Španielsko a tak ďalej. Tam tí ľudia toto ešte robia a preto naozaj majú vo významnej miere určité choroby o mnoho nižšie. Áno, áno, ale krásne je sledovať to, že vlastne... Že tam je taký nejaký, ako keby, že ten zlatý pomer. Hej, ja som vlastne tak študoval takú jednu matematickú teóriu, to číslo fi, hej, ktoré, a tam je nejaký taký pomer, že ukazuje sa to, že 72% versus 28%, hej, že tých 72%, keď je vyladených, hej, tak tých 28% nemusí byť dokonalých, alebo je ako keby ten zvyšok. A ináč sa to krásne ukazuje v tých kultúrach, keď si hovoríš, že Okinawa, tam som konkrétne nebol, ale hlavne Sardínia, hej, tie európske Ikaria, tie Blue Zones, alebo aj tie celkovo tie národy, Španieli, Francúzi a Portugalčania a Taliani, že oni sú ako viac tou kultúrou, aj tým zložením stravy, v tej tradičnej kuchyni, tam nie je, že toľko mesa, hej, jak už sa to akože teraz, že tam je to vlastne presne hovorí, že väčšinou tá plant-based a to meso tam je na dochutenie, na rôzne takéto tenké salámky, hej, že minule som tam jedol v Taliansku tú salámku a som si, že koľko som zjedol. A to vlastne tak na tenko to bolo nakrajané, že som asi zjedol proste, ja neviem, 80 gramov. Hej. Ja som si myslel, že ako keby som zjedol. Veľký tanier. Hej, a kde u nás sa dá ako keby, že celá klobasa a to je ten rozdiel. Takže ďakujem pekne. Tu mám krásne také uchopiteľné veci. Ďakujem za vaše zdieľanie. Aj veľmi profesionálny pohľad. Odporúčam určite, bude to v linkoch, knihu. Lebo tam je to vlastne podľa mňa zapísané a ľudia tam si to môžu. Máme a máme teraz už naozaj na spadnutie, o 2 týždne krstíme novú, kde budú aj recepty do konca sezóny. Čiže naozaj tie recepty sú koncipované tak, že áno, je to plant-based, čiže rastlinne založené, ale je to presne pre každého. To znamená, je tam zameniteľnosť. OK, keď ja som ten typ, čo viacej meso, tak viem zameniť toto, aby ten tanier stále bol zdravý, ale mal som tam to meso. Super. Čiže v tomto duchu sme skoncipovali. Takže my do linkov... No super, tak do linkov vám dáme aj tieto knihy, ktoré aj osobne odporúčam a myslím, že tam sú jasné ako cesty a môže to ľuďom pomôcť a teším sa, že ste prišli a diváci, ktorí ste počúvali, verím, že ste boli tak nadšení z tohto podcastu a z tejto debaty, aby som s vami ešte aj 3 hodiny debatoval. A tak verím, že sa ešte stretneme a všetko dobré. Ja ďakujem krásne za pozvanie, všetko dobré a hlavne všetkým zdravé trávenie. Ďakujem krásne. Ďakujem.